radu. Pozor, opatrně. Ano. Dávajte pozor. Idete ma poučovat, jako mám operovat? Jste nesoustředěný. Fú, ľudia, pacient má mimoriadne nízky puls. A čudujete sa? To, čo požral, by zabilo aj slona. O to viac by ste sa mali sústrediť. Máte so mnou nejaký problém? Keď zabijete pacienta, budete mať problémy. No pre Boha! Poriči! Ste normálni! Aj tak zachraňujete mŕtvolu! Ten človek ešte stále žije. Kvôli vám mohlo byť po ňom. Okej, ospravedlňujem sa. Vypadnite. Čo? Vypadnite zo sály! Odmietam s vami operovať!